predpoveď, pri ktorej vás vítam. Vývoj počasia u nás súvisí s oblasťou nižšieho tlaku vzduchu nad Bieloruskom. Jej nevýraznú oblačnosť alebo hmly môžeme pozorovať aj nad našim územím. Pričom na juhozápade a juhovýchode Slovenska je oblačnosti menej. Za tejto situácie výraznejšie zrážky neočakávame ani zajtra. Skôr sa bude v chladnom vzduchu tvoriť v noci a z rána hmla, a to hlavne v údoliach a kotlinách. Tá môže v tomto ročnom období pretrvávať aj po celý deň a môže z nej mrholiť. Ojedinelé prehánky sa vyskytnú len na horách a od 1500 metrov budú snehové. Chladný vzduch sa v Karpatskej kotline len veľmi pomaly prehrieva a zajtra budú teploty podobné ako dnes, teda od 5 do 10, na juhu do 14 stupňov. Ako som už spomínala, v noci sa budú tvoriť početné hmly, tak jazdite opatrne. Okrem toho môžu byť cesty vlhké zmrholenia, a teda aj šmikľavé, a situáciu môže skomplikovať aj migrujúca zver. V noci sa teda bude tvoriť hmla alebo nízka oblačnosť, ale ojedinele bude jasno až polojasno. Teplota poklesne na 3 až 0 stupňov, v horských dolinách a kotlinách do minus 4 stupňov. Pred nami je druhý víkendový deň a vyzerá to tak, že bude veľmi podobný tomu prvému. Pekné jesenné počasie nás čaká na západe Slovenska, kde bude prevažne polooblačno a denné teploty tu vystúpia na 10 až 14 stupňov. Na juhu stredného Slovenska bude takisto zväčša polooblačno, smerom na sever to bude skôr oblačno až zamračené, v údoliach môže pretrvávať hmla, z ktorej aj zamrholí. Teplota 6 až 11 stupňov. Podobne má byť aj na východe, takže v južných okresoch bude obloha zväčša polooblačná, v horských oblastiach má byť oblačnosti viac. Teplota tu vystúpi na 7 až 13 stupňov. Ochladenie sa prejavilo hlavne na horách, kde od nadmorskej výšky 1700 metrov bude celodenný mráz ojedinelými snehovými prehánkami. Vo výške 1500 metrov budú zhruba plus 2 stupne. Bio zostáva na dvojke a to je slabá až mierna záťaž. Prvé dni budúceho týždňa budú veľmi podobné, teda teplota sa bude pohybovať od 6 do 14 stupňov. Zmenu počasia očakávame v stredu, kedy sa zamračí a vyskytne sa aj dážď. Od 1500 metrov to bude sneženie. Vo štvrtok sa ale počasie opäť zlepší. V stredu bude od 7 do 11 a vo štvrtok od 9 do 14 stupňov. A na záver ešte počasie v Európe a vo svete. Na francúzskej riviere má byť pekne, prevažne polojasno, s teplotou 22 stupňov. Na pobreží Turecka pokračuje leto, takže má byť slnečno a oteplí sa na 30 stupňov. Na severe Európy bude oblačnosti viac a môže aj sprchnúť. V Kodani sa bude teplota pohybovať okolo 12 stupňov. V Paríži bude ešte teplejšie, a to až 16 stupňov, a obloha má byť prevažne polooblačná. V Írsku sa zajtra môžu tvoriť lokálne prehánky a v Dubline vystúpi teplota na 15 stupňov. V Karibiku bude prehánok a búrok stále dostatok a napríklad na Kube sa bude teplota pohybovať okolo 32 až 33 stupňov. Búrky sa zajtra nevyhnú ani Filipínam, kde sa teplota vyšplhá na 32 stupňov. To je z počasia všetko. Ja sa na vás teším opäť zajtra. Dovtedy dovidenia. We'll be right back.